Organizácia Shinkyokushin Karate v športovej hale v Zemianskej Olči usporiadala svoje najväčšie preteky v tomto kalendárnom roku. Na medzinárodné otvorené majstrovstvá Slovenska sa prihlásili kluby zo 6 štátov, spolu 150 pretekárov v mládežníckom veku. Preteky prebiehali pod záštitou a zároveň aj o cenu starostu obce Zemianská Olča. Na 3 tatami sme mohli byť svedkami oduševnených bojov. Začiatočníci, ale aj pokročilí pretekári bojovali veľmi statočne. Naše zábery prezrádzajú, že to boli vydarené preteky. Zverenci trénera Jánoša Markoviča dobre obstáli v tomto meraní síl. Prvé miestá získali Adrián Bajči z Okoče a Adam Markovič z Kameničnej. Tretie miesto obsadili Sofia Suminová a Heidi Vargová z Okoče, Peter Hupian, Tomáš Baraňovič a Patrik Kováč z Kameničnej a Monika Horvátová zo Zemianskej Olče. Najtechnickejším domácim pretekármi sa stali v súťaži dievčat Sofia Suminová a medzi chlapcami Adrián Bajči. Tituly najbojovnejších domácich pretekárov získali Heidi Vargová a Adam Markovič. Najúspešnejším domácim družstvom sa stali pretekári z klubu Okoče. Cenu starostu obce Zemianská Olča získal Zoltán Čerepeš a zvláštnu cenu Jána Markoviča Nikolás Trenčík z Kameničnej.